piatok 13. septembra sa zišli poslanci mestského zastupiteľstva v Holíči na svojom ďalšom rokovaní. V jeho úvode si vypočuli informáciu o navýšení základného imania akciovej spoločnosti Fakultná nemocnica s poliklinikou Skalica, ktorej jedným z menšinových akcionárov je aj mesto Holíč. Keď Trnavský samosprávny kraj o zastupiteľstvo sa rozhodlo pre zásadný krok, čo sa týka nemocníc tretieho typu, ktorých je zriadovateľ Dunajská Stará Galanta a Skalica, ale budem sa baviť o našej záhoráckej Skalici, sa rozhodlo pre zásadný krok, a to je tá transformácia nemocníc, tak ponúklo mestám, v ktorej spádovej oblasti príslušná nemocnica leží, podieľať sa na akcionárskych povinnostiach a právach. To znamená možnosť si odkúpiť z toho balíku 100% akcie. Áno? Takže sme sa stali minoritní akcionári Skalica, Holíč, Kbely a Senica. Potom po vstupe strategického partnera, ktorého úlohou týchto akcionárov bolo hľadať strategického partnera, lebo ten systém financovania zo strany zdravotných poisťovní je nedostačujúci, takže potrebovalo tam zohnať partnera, ktorý by vedel spraviť zdravný lobbying a trošku tieto veci ponastavovať ináč, čo nebolo v silách tak ako majoritného, tak minoritných akcionárov. Po súťaži, ktorá prebehla, majoritným akcionárom sa stala spoločnosť Grafobal AS. Za fungovania tohto majoritného akcionára nemocnica sa stala úspešným prijímateľom grantu vo výške vyše 14 miliónov eur. Aj s naviac prácami to bolo vyše 15 miliónov, ktoré sa implementovali na tomto zdravotníckom zariadení. A myslím si, každý jeden vidí, že tam nastal veľký obrat pozitívnemu k lepšiemu. Jak čo sa týka samotného zhodnotenia tých budov, tak hlavne aj technického vybavenia. Samozrejme, prv, než prišlo k týmto zásadným veciam, tak nemocnica pracovala so stratou, alebo fungovala so stratou, ktorá sa naakumulovala za tie posledné 4 roky do výšky 2,5 milióna eur. A keďže je to právnický subjekt, ktorý funguje v intenciách obchodného zákona, tak majoritný akcionár vyzval ostatných minoritných spoluakcionárov o dorovnanie tejto straty. Finančné prostriedky v rozpočtoch ani Trnavského kraja, ani jednotlivých miest nie sú, takže asi zhruba po 6-7 mesačnej debate sme sa rozhodli pristúpiť k tomuto kroku, kde majoritný akcionár navýšením základného imania si iba upevnil to svoje majoritné akcionárske miesto a tú pozíciu. Všetkých 13 prítomných poslancov schválilo návrh predstavenstva spoločnosti Fakultná nemocnica s poliklinikou Skalica na navýšenie jej základného imania vo výške 2,5 milióna eur upísaním nových akcií. Jednomyselne zároveň schválili, že mesto Holíč ako akcionár uvedenej spoločnosti sa na upísaní nových akcií tohto subjektu nebude podieľať. Záujmom majoritného akcionára je, aby v orgánoch, či už predstavenstva v dozornej rade, pôsobili štatutári z týchto jednotlivých komunálnych sfér a tým dodali tej nemocnici tú správnu kontrolu zvonka, alebo zabezpečili tú správnu kontrolu zvonka, dodali na transparentnosti, na jej chode a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nemusí byť obava navýšením týchto akcií a tým pádom aj toho podielu na akciách, že by malo prísť nejakému negatívnemu dopadu na tých spoluakcionárov. Mestské zastupiteľstvo jednomyselne schválilo aj zriadenie záložného práva k novopostaveným dvom bytovým domom a dotknutým pozemkom na ulici Márie Terézie v prospech záložného veriteľa Štátneho fondu rozvoja bývania a Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Poslanci tiež zobrali na vedomie informáciu o súdnom spore s rímskokatolickou cirkvou týkajúceho sa Domu kultúry v Holíči. Prebieha už myslím 17. rok súdne pojednávanie týkajúce sa znovu nejakých práva povinností vlastníka tejto budovy, kde sa
ako následnícka organizácia katolíckeho kruhu, ktorému to patrilo v minulosti, prihlásila rímskokatolícka cirkev, musím povedať, že oprávnene, je následník. No a po týchto dlhých rokoch sporu o vyriešení týchto vlastnických a majetnických vzťahov sme dospeli k nejakej dohode, ktorú by sme mali teraz na zastupiteľstve budúcom v októbri aj spečatiť hlasovacím procesom, že tá budova stará, áno, pôvodná, bez tých prístav, je tým predmetom tohto sporu, čiže by sme pristúpili na dohodu s rímskokatolíckou cirkvou, kde za symbolické euro 50% tejto budovy by sme odpredali a zase za symbolické euro by nám bola táto budova daná do prenájmu na dobu určitú 30, 50, 100 rokov podľa toho, ako tie rokovačky ešte prebehnú a samozrejme aj schvaľovací proces v zastupiteľstve. A to užívanie alebo samotné fungovanie Domu kultúry v Holíči by malo byť zase v nezmenenej podobe. Musím ale podotknúť, že v 90. rokoch po intenciách zákona o malej privatizácii nejakým záhadným spôsobom tie pozemky pod celým Domom kultúry nemá na liste vlastníctva ani rímskokatolícka cirkev, ani mesto Holíč, ale momentálne Prvá teplárenská AS Holíč. Budeme musieť v blízkej budúcnosti pristúpiť aj, alebo vyvolať rokovanie s vlastníkom týchto pozemkov a dať ich na správnu mieru, uviesť tento stav na správnu mieru, aby v budúcnosti neboli nejaké problémy. V záverečnej diskusii v jednom zo svojich príspevkov poslanec William Bystrický požiadal o vyznačenie nového prechodu pre chodcov k novotvorenej predajni na ulici Kátovská. Svoju požiadavku odôvodnil hroziacim nebezpečenstvom prechodcov, najmä deti, ktorí vo zvýšenej miere prechádzajú v týchto miestach hlavnou cestnou komunikáciou.